Ahojte, vítam vás pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V predchádzajúcej časti sme si začali háčkovať tento prekrásny hrejivý sveter s balónovým vzorom na rukávoch a kapucňou. Uháčkovali sme si predný aj zadný diel, kapucňu. Dnes si ho spoločne dokončíme. Uháčkujeme si rukávy a lem. Takže hurá, dokončiť si prácu, aby sme sa mohli niekomu pochváliť. Prípadne len tak sami sebe. Ideme si urobiť rukav. Vzor na rukáve je pružný. Ten rukav sa tak stiahne. Preto tu budeme musieť trošku ten rukav ešte rozšíriť, čiže tam si pridáme očka. Vzor je deliteľný číslom 12. Takže tu, ako sme mali 1, 2, 3, do prostredného vkladám značkovač. Takisto na tejto druhej strane, tu máme 1, 2, 3, do prostredného vkladám značkovač. V tejto časti potrebujem 12 očiek, takže tu do tohto prvého nadpojíme priadzu. Urobím si základné očko, prevlečiem a 3 reťazkové očka, 1, 2, 3. Teraz, toto je prvý dlhý stĺpik. Druhý dlhý stĺpik urobíme sem do tohto bočného, vlastne do tohto riadku. Čiže druhý. A sem urobíme tretí dlhý stĺpik. Tretí. Teraz štvrtý, vkladám medzi 5., 6., 7., 8., 9., 10. Teraz zase do tohto bočného 11 a tam, kde sme mali značkovač, bude 12. dlhý stĺpik. Čiže v tejto časti máme teraz 12 očiek. Ďalej budeme pokračovať dokola s tým, že budeme striedať. Do ďalšieho očka pôjde 1 dlhý stĺpik, do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. A striedame 1 dlhý stĺpik a do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Až prídeme na koniec. 1 a 2. Prišli sme na koniec, čiže končili sme 2 dlhými stĺpikmi a spojíme vlastne sem na vrch do toho tretieho reťazkového očka pevným očkom. Toto potom zašijeme. Teraz máme dokola 72 očiek. Ideme robiť vzor, ideme na prvý riadok. Urobíme si začiatočný dlhý stĺpik, ale pôjdem takto spredu, okolo, prevlečiem a prevlečiem cez prvé 2 očka. Nedokončím. Takisto ideme okolo ďalšieho, predný dlhý stĺpik, prevlečiem cez 2 očka. Nedokončím. To je druhý nedokončený predný dlhý stĺpik. Teraz tretí, nedokončím, štvrtý, nedokončím, 5., nedokončím, 6., nedokončím a 7. Čiže 7 predných dlhých stĺpikov nedokončili sme, pretože ich teraz prevlečieme cez všetky očká a urobili sme 7 predných dlhých stĺpikov spolu dohromady. Upevním jedným reťazkovým očkom. Teraz pôjdu 2 zadné dlhé stĺpiky, 1 zadný,
druhý zadný dlhý stĺpik. Tu sme dali 7 očiek spolu, takže ich potrebujeme zase rozšíriť, čiže do tohto ďalšieho očka urobíme 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže takto, 7 dlhých stĺpikov. Nasledujú, čiže to bolo sem, nasledujú 2 zadné dlhé stĺpiky, 1 do ďalšieho očka, zadný dlhý stĺpik. Čiže takto. Teraz zase zopakujeme týchto 7 predných dlhých stĺpikov spolu. Takže ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, prevlečiem cez všetky očká a upevním reťazkovým očkom. Teraz nasledujú znovu 2 zadné dlhé stĺpiky, 1 a do ďalšieho očka 1 zadný dlhý stĺpik. Čiže dali sme si 7 spolu, teraz potrebujeme znovu nabrať 7 očiek, čiže urobíme do ďalšieho očka 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a nasledujú 2 zadné dlhé stĺpiky, čiže do ďalšieho očka zadný dlhý stĺpik a do ďalšieho očka zadný dlhý stĺpik. Čiže zopakovali sme vzor už druhýkrát. Čiže 7 spolu, 2 zadné, potom sme rozplietli 7 dlhých stĺpikov a 2 zadné dlhé stĺpiky. Čiže týmto spôsobom budeme pokračovať ďalej, až prídeme na koniec. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a spolu jedno reťazkové očko. 1, 2, do ďalšieho 7 dlhých stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do ďalšieho zadný dlhý stĺpik, do ďalšieho zadný dlhý stĺpik a pokračujeme. Prišli sme na koniec, 2 zadné dlhé stĺpiky a spojíme pevným očkom sem do vrchu. A prvý riadok máme hotový. Čiže takto to vyzerá. Čiže robili sme 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát. 6 krát budeme mať vzor na rukáve. Takto. Čiže prvý riadok. Ideme na druhý riadok. Teraz urobím si začiatočný dlhý stĺpik, ale ho robím takto, že vkladám háčik sem do tohto očka spredu a takto okolo vlastne tých spojených. Prevlečiem cez dve a prevlečiem znovu cez dve. Môžem si sem dať značkovač, aby som vedela, kde to budem potom spájať, aby sa mi to ľahšie hľadalo. Teraz
Do ďalších dvoch očiek pôjdu zadné dlhé stĺpiky. 1 a do ďalšieho okolo pôjde tiež 1. Teraz tu máme týchto 7 dlhých stĺpikov a budeme robiť 7 predných dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takto okolo celého, nie len do vrchu, ale okolo celého stĺpika. 7. Teraz nasledujú 2 zadné, 1 a ešte 1. Teraz tu máme toto spojené, čiže urobíme predný dlhý stĺpik. Vkladám háčik sem do vrchu, okolo a urobím predný dlhý stĺpik. A znovu nasledujú 2 zadné. 1, druhý. Zas máme 7 dlhých stĺpikov, čiže pôjde 7 predných. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a znovu 2 zadné. 1, druhý. Čiže takto. No a rovnakým spôsobom budeme pokračovať ďalej, čiže nasleduje predný dlhý stĺpik, 2 zadné, 7 predných a 2 zadné dlhé stĺpiky. Pokračujeme až do konca riadka. Čiže predný, a pokračujeme. A prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do tohto prvého dlhého stĺpika. Takže druhý riadok máme hotový. Ideme na ďalší riadok. Tretí riadok a štvrtý riadok vlastne len zopakujeme tento druhý riadok. Takže začiatočný dlhý stĺpik, predný, čiže takto okolo. A pokračujeme 2 zadné, dlhé stĺpiky, 7 predných, 2 zadné. No a pokračujeme ďalej do konca riadka a ešte si urobíme ešte jeden riadok rovnako. Čiže robíme teraz tretí riadok a potom ešte štvrtý riadok urobíme rovnako, ako sme robili tento druhý riadok. Takže pokračujeme ďalej. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže mám už 4 riadky hotové. 1, 2, 3, 4. Druhý, tretí a štvrtý riadok robíme rovnako. Teraz ideme robiť 5. riadok. Urobím si začiatočný dlhý stĺpik do tohto očka. Keďže si teraz tie balóniky budeme vytvárať, tak budeme v tomto riadku zase v týchto očkách rozširovať. Čiže tu máme prvý dlhý stĺpik a ešte do tohto očka spravíme ďalších 6 dlhých stĺpikov. 1, 2,
3, 4, 5, 6, čiže dohromady máme 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz nasledujú 2 zadné dlhé stĺpiky. 1, 2. A ideme si toto spojiť takým istým spôsobom, ako sme to robili tu. Čiže dáme 7 predných dlhých stĺpikov spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prevlečiem cez všetky očká a zatiahnem jedným reťazkovým očkom. Čiže spravili sme si prvý balónik. Teraz pôjdu znovu 2 zadné dlhé stĺpiky. 1, 2 a do tohto očka urobíme 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 zadné, 1, 2 a znovu dáme 7 predných dlhých stĺpikov spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spolu jedno reťazkové očko. Čiže ďalší balónik. A pokračujeme ďalej. 2 zadné, 7 dlhých stĺpikov, a pokračujeme až do konca riadka. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Takže ďalší 5. riadok máme hotový. Čiže sa nám takto pekne začali tvoriť balóniky. Ideme na ďalší riadok. Teraz tu máme tých 7 dlhých stĺpikov, takže budeme robiť 7 predných dlhých stĺpikov. Tak začnem začiatočným dlhým stĺpikom predným. Čiže takto idem. Do ďalšieho znovu predný a prejdem si. Čiže 7 predných dlhých stĺpikov. Dva zadné. A tu pôjde znovu predný dlhý stĺpik. A 2 zadné. No a pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec, spojíme pevným očkom a vlastne tento riadok zopakujeme ešte 2-krát. Ďalej bude znovu nasledovať vlastne tento prvý riadok. Čiže budeme zase toto spájať a tu budeme rozširovať. Čiže budeme si balóniky tvoriť
takto na striedačku. Čiže jeden bude tu, druhý bude medzi týmito dvomi a zase potom pôjde sem. Čiže týmto spôsobom, ako máme tu, čiže sa nám balóniky tvoria takto. Pokračujeme teda ďalej. Urobíme si požadovanú dĺžku rukava. Moja dĺžka je taká, že robím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 balónikov na dĺžku a potom si urobíme ešte patent. Takže pokračujeme ďalej. Ak máme hotové 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a toto je vlastne 10. gulička alebo 10. balónik, ideme si urobiť patent. Samozrejme, že dĺžku rukava si určujete podľa seba, koľko potrebujete. Treba však dbať na to, že vlastne ten patent je nejakých 8 cm. Takže ideme si urobiť ešte patent. Takže toto je 10. bublinka alebo 10. balónik. Tu sme rozpletali 1, 2, 3 riadky. Teraz ideme robiť ďalší riadok. V tomto riadku budeme spájať tieto bublinky, balóniky, ale nebudeme už tu rozširovať. Takže urobím si nedokončený začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Takto. Do ďalšieho očka. Do ďalšieho očka. Čiže vlastne si spojíme 7 predných dlhých stĺpikov. Čiže takto. Prevlečiem reťazkové očko. Teraz mi nasledujú 2 zadné dlhé stĺpiky. 1, 2. Mali by sme rozšíriť, ale keďže ideme robiť patent, urobíme iba jeden takto predný dlhý stĺpik. A ďalej pokračujeme. 2 zadné dlhé stĺpiky. A znovu si dáme 7 predných dlhých stĺpikov spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, prevlečiem jedno reťazkové očko a znovu 2 zadné dlhé stĺpiky, 1, 2 a jeden predný dlhý stĺpik. No a rovnako budeme pokračovať ďalej a vlastne prídeme sem. Tu si to spojíme pevným očkom, takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec, urobíme pevné očko do tohto prvého očka. Čiže takto. Teraz máme dokola 36 očiek. Ideme na ďalší riadok. Začiatočný dlhý stĺpik, takto predný. Teraz nám nasledujú 2 zadné, 1, 2 a predný dlhý stĺpik. A budeme pokračovať ďalej dokola a budeme striedať 2 zadné dlhé stĺpiky, 1 predný dlhý stĺpik, 2 zadné a 1 predný. A pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom
do toho prvého predného dlhého stĺpika. Čiže takýmto spôsobom si budeme robiť patent. Ono sa nám to pekne takto stiahne a vlastne tento riadok, tento predchádzajú, tento čo sme robili, zopakujeme ešte 7 krát. Čiže takto, aby sme mali. Čiže tu sme spájali, tento riadok máme hotový a ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dohromady, takto, aby sme mali 8 riadkov vlastne patentu. Čiže ešte raz, tu sme spájali, tento riadok máme prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Dohromady 8 riadkov patentu. Čiže takto sa nám to pekne stiahne. Ak by sa vám to zdalo stále široké, kľudne môžete použiť o číslo menší háčik. Takže znovu ideme na ďalší riadok, opakujeme predchádzajúci riadok, čiže začiatočný dlhý stĺpik, bez reťazky, predný. Dva zadné dlhé stĺpiky, jeden predný. A pokračujeme ďalej a urobíme takto ešte 7 riadkov. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého predného dlhého stĺpika. Ukončím a samozrejme zašijeme koniec. Tu pekne vidieť, ako sme to spájali tým začiatočným dlhým stĺpikom, vlastne takto. Čiže ono sa nám to tam tak stratilo. Takže hotovo. No a ideme si to celé ešte obháčkovať, takže začnem ja z tejto strany, zase z licovej strany. Tu tento koniec ja si nadviažem priadzu, aby som nemusela potom zašívať. Ako nadviazať priadzu nájdete v odkaze pod videom. Takže idem sem na kraj, prevlečiem jedno reťazkové očko. Do tohto prvého očka vlastne sem urobím začiatočný dlhý stĺpik. A do toho istého, vlastne do toho krajného dlhého stĺpika ešte jeden dlhý stĺpik. Do ďalšieho dva dlhé stĺpiky. Tu máme ďalší krajný dlhý stĺpik, takže okolo neho tiež dva. A budeme takto pokračovať vlastne dokola a okolo každého toho krajného dlhého stĺpika urobíme dva dlhé stĺpiky. Ak by sa vám to náhodou začalo vlniť, tak môžete striedať 1, 2, tak aby sa vám to nevlnilo. Ono tento prvý riadok bude trošku voľnejší, pretože potom budeme zase striedať predný a zadný dlhý stĺpik, tak sa nám to trošku potom zase stiahne. Takže okolo každého krajného toho dlhého stĺpika robíme dva dlhé stĺpiky. Čiže takto. No a pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne hore k značkovaču. No a prišli sme sem na vrch, posledný krajný dlhý stĺpik, čiže okolo neho dva dlhé stĺpiky. Teraz tu, kde sme mali značkovač, dáme dlhý stĺpik. Taktiež dlhý stĺpik sem do tohto, kde sme spájali, čiže do toho prvého pevného očka.
dlhý stĺpik sem, kde máme vlastne tento druhý značkovač. No a budeme pokračovať ďalej. Znovu okolo týchto krajných dlhých stĺpikov dávame 2 dlhé stĺpiky, až prídeme na koniec. Takže pokračujeme. Prišli sme na koniec, čiže dlhý stĺpik sem okolo tohto krajného dlhého stĺpika a ešte dlhý stĺpik do tohto vrchu. Čiže sem. Takže hotovo. Teraz v ďalšom riadku si budeme pridávať gombíky a budeme si robiť slučky. Takže od spodu 2, 4, 6, 8, 10 vkladám značkovač. Teraz pokračujem ďalej. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 vkladám značkovač. To je druhý. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 vkladám značkovač. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 značkovač. A ešte raz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 vkladám značkovač. Tento posledný značkovač nám vyšiel presne tu, jak máme spoj. Čiže tu sme začali tú kapucňu. Takisto to urobím z druhej strany. Čiže zo spodu 2, 4, 6, 8, 10 vkladám značkovač a potom vynechám 20 očiek, vkladám značkovač. A takto si to prejdem, označím si, až vlastne posledný znovu vyjde tu, kde sme nadpájali kapucňu, čiže sem. Takže ideme na ďalší riadok. Takže v tomto riadku si budeme pridávať gombíky a slučky s tým, že gombíky budeme mať na ľavej strane. Takže urobím začiatočný dlhý stĺpik. Hop. Teraz urobím predný dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka zadný dlhý stĺpik. A znovu predný dlhý stĺpik a zadný dlhý stĺpik. Predný dlhý stĺpik, zadný dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik, zadný dlhý stĺpik a ešte takto predný dlhý stĺpik. Tu máme značkovač. Čiže 2, 4, 6, 8, 10 očiek sme spravili, striedali sme predný a zadný dlhý stĺpik. Teraz urobíme 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Robím si takto väčšiu slučku a idem si tam vložiť vlastne gombík. Môžete použiť samozrejme aj taký tenší háčik. Čiže takto si tú slučku prevlečiem. Stiahnem a urobím ešte 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A pevné očko sem okolo tohto predného dlhého stĺpika. Čiže takto. Čiže sme si pripojili gombík. A teraz budeme pokračovať ďalej a budeme striedať. Teraz nasleduje. Tu bol predný, čiže zadný dlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Zadný dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik a prídeme až k ďalšiemu značkovaču.
zadný dlhý stĺpik. Čiže takto. Tu máme ten gombík. No a zase si ideme priháčkovať ďalší gombík. Takže 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Znovu. Čiže slučku prevlečiem. Stiahnem a ešte 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Pevné očko. Sem. Okolo vlastne do toho predného dlhého stĺpika. Čiže takto. No a pokračujeme zase ďalej. Zadný dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik a pokračujeme vlastne, až si takto priháčkujeme všetkých 5 gombíkov. Čiže zase prídeme k značkovaču, dáme gombík, značkovač, gombík, značkovač, gombík. Takže pokračujeme. Takže mám už aj 5. gombík prihačkovaný. Teraz si prejdeme kapucňu a budeme taktiež striedať zadný dlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik a prídeme znovu k značkovaču. No a prišli sme k značkovaču, teraz nám vyšiel tu zadný dlhý stĺpik, dáme 10 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a spojíme pevným očkom sem do vrchu toho dlhého stĺpika. Čiže urobili sme si vlastne uško, kde budeme potom tie gombíky zapínať. Čiže tak, aby sa nám tam mestil ten gombík. Čiže takto. No, pokračujeme ďalej. Tu sme mali zadný dlhý stĺpik, takže ide ďalej predný dlhý stĺpik. A znovu zadný dlhý stĺpik. Až prídeme k ďalšiemu značkovaču, kde urobíme zase takéto uško na gombík. Takže pokračujeme ďalej až na koniec. Musíme mať tiež 5 ušiek, pretože máme 5 gombíkov. Ďalší značkovač. 10 reťazkových očiek. Pevné očko do toho vrchu dlhého stĺpika a pokračujeme ďalej. Prišli sme na koniec, ešte predný dlhý stĺpik a sem do tohto posledného, tu na vrch, jeden dlhý stĺpik. Otočím znovu začiatočný dlhý stĺpik a budeme znovu striedať. Teraz pôjde zadný. Tu nám to pekne vidno, ako sa nám tie predné stĺpiky takto vykúkajú dopredu. Čiže zadný dlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Zadný dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik, zadný, predný, zadný, predný. Tu máme tú poslednú slučku,
Čiže toto je naša lícová strana. Slučky sme robili vlastne z tej druhej strany. Teraz nasleduje zadný dlhý stĺpik, takže idem zadný, ale slučku takto dopredu, aby sme si ju nezahačkovali dozadu. Zadný a sem okolo tohto ďalšieho predný dlhý stĺpik a znovu zadný, predný. Čiže takto. No a pokračujeme ďalej a takisto aj s gombíkmi to bude. Čiže dať si ich takto dopredu. Takže pokračujeme. Striedame predný, zadný, dlhý stĺpik. No a rovnakým spôsobom aj okolo gombíka. Čiže teraz nám nasleduje zadný. A predný. No a pokračujeme ďalej. Čiže tak. Znovu, aby sme ho mali tu vpredu. Aby sme si ho nedali na druhú stranu. No a pokračujeme ďalej. A ešte si potom urobíme 2 riadky predných a zadných dlhých stĺpikov. Keď budeme mať vlastne dohromady toto urobené celých, vlastne toto robíme tretí a ešte 2, čiže dohromady 5 riadkov, keď budeme mať hotových, ukončíme a zašijeme koniec. Takže pokračujeme. Ak máme hotovo 5 riadkov, 1, 2, 3, 4, 5, odstrihneme, ukončím a samozrejme zašijeme koniec. No a hotovo. Ako zaujímavý doplnok, na koniec kapucne si môžete pridať ešte strapec. Ako urobiť strapec, nájdete v odkaze pod videom. Takže už len prišiť strapec. No a zapošijeme konce. A hotovo. Tak, a tento prekrásny hrejivý háčkovaný sveter s balónovým vzorom na rukávoch a robustnou kapucňou s majestátnym strapcom je hotový. Dúfam, že sa vám podaril a ste so svojím výtvorom spokojní. Verím, že sa stane hrdou súčasťou vášho šatníka. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!